poslednej dobe sme vám predstavili viacero smartfónov od Nokie. Nie je tomu inak ani dnes. Nokia 6120 Classic je najnovší telefón s operačným systémom Symbian verzie 9.2 s tzv. Balíkom Feature Pack 1. Pred rokom či dvoma by som si takto malý smartfón nevedel ani predstaviť. Doba však pokročila a Nokia 6120 Classic patrí všeobecne medzi tie menšie telefóny. Jej devízou je najmä hrúbka. Výhody 9.2 verzie Symbianu sú vám už určite dobre známe. Patria medzi ne najmä veľmi rýchle reakcie systému, ponuka funkcií, a označovanie spustených aplikácií. Nové a vylepšené sú nastavenia telefónu, najmä displeja, kde pribudli ďalšie položky a úrovne. Takisto pochváliť musím aj jednotný webový prehliadač, opakované budíky a páči sa mi aj zadávanie symbolov. Ovládanie Nokia 6120 Classic nie je úplne ideálne. Hlavný štvorsmerný ovládací prvok s potvrdzovacím tlačidlom v strede je veľmi dobrý, ale ostatné tlačidlá sú o to menšie. Klávesnica je rovnako hlučná. Keby som mal väčšie prsty, zvykám si na ňu určite oveľa dlhšie, než len pár hodín v mojom prípade. Fotoaparát Nokia 6120 Classic sa spúšťa rýchlo, snáď sekundu alebo dve, ale výsledky z neho sú slabé. Takisto QVG a videa patria v tejto triede už v priemeru. Páči sa mi oddelenie fotiek a videí v galérii, ale chýba mi tu listovanie obrázkov zobrazených na celej ploche displeja. Nokia 6120 Classic je malý šikovný smartfón s rýchlymi reakciami a podporou 3G. Chválim taktiež mini USB konektor a 2,5 mm konektor priamo na tele prístroja. Kritiku si zaslúži malá klávesnica s hlučnými tlačidlami a slabší fotoaparát. Aj tak si však myslím, že 6120 bude patriť práve k tým úspešným smartfónom tohto roka.